Ty hnusná rašpľa. Stále ješ iba kura z KFC. Ja nejem kura z KFC iba raz do týždňa. Aby ste vedeli. Dovoluješ si. Nie. Ty hnusná malá prežrankyňa. Ja nie som malá prežanky. Toto si ja pikáš. Jedz KFC. Harry, rán. Ty už si pletieš aj mňa? To kura z KFC je ešte živé. Vypadni, ty malý zmrt. Poď, ideme do nemocničného Ale krídla. hovno, to kuratka je fakt živé. Poďme ku Hagridovi. O prdrovi? Dobre. No, potrebuješ špeciálny prípravok. Budeš musieť jesť iba šparglu, rybu, to je dobré, ale nebudeš to jesť. A ešte Mekáč a Burger King. Takže tak. To je hnusné. Ja viem, ale musíš to zvládnuť. Ty si to zavinil.